Najjužnejšie situovaný obvod mesta je ten s poradovým číslom 1, Biely potok. Rozlohou je najväčší, patrí tu okrem samotného potoka aj Podsuchá, Smrekovica a Vokolínec. Žije tu takmer 1500 obyvateľov, ktorých zastupuje v mestskom zastupiteľstve jeden poslanec. Veľmi dôležité bolo zrekonštruovať alebo z časti zrekonštruovať postupne kultúrny dom, lebo už po tých rokoch naozaj ten zub času sa tam ukázal. Postupne ho rekonštruujeme, samozrejme nie podľa predstav, ako sme si to mysleli, no ale aspoň niečo sa spravilo. Kultúrny dom v tejto mestskej časti bol cieľom najväčších investícií za ostatné 4 roky. Prišlo tam približne 50 000 eur. O tú najväčšiu investíciu 250 000-ový dom vo Vlkolínci, ktorý mal byť centrom cestovného ruchu v dedine UNESCO, Belania prišli. Mesto sa investície vzdalo v prospech súkromného investora. Ten napokon nesúhlasil s navrhovanými zmluvnými podmienkami a dom nestojí. S politickou vôľou mocných zastalo to, čo sa stalo, že nakoniec nám na Vlkolínci neostal ani obchodík. Už rok nefunguje obchod. Ďalšie peniaze, ktoré smerovali do obvodu, boli len nízkorozpočtové položky ako cestný radar, autobusová zastávka, detské ihrisko, na ktoré 10 000 prispeli z Mondy. Belania sa aj preto snažili pomôcť si sami. Založili občianske združenie, ktoré organizuje rôzne akcie, rozbehli vlastnú web stránku, vyčistili kus hory okolo tzv. Skalky, v tomto roku vydajú o svojej mestskej časti publikáciu. Majú však aj ďalšie predstavy a túžby, pri ktorých budú potrebovať okrem svojej aj pomoc mesta. Doprava sem. Strašná doprava. Z Ružomberka sa nie je človek dostať. To je strašné. To by trebalo napraviť v prvom rade. Viacej pre mladých nemajú nejakú telocvičnú, alebo čo, halu telocvičnú, také niečo. To by sa im zišlo. Nemajú sa kde. Klub nejaký, taký športový. Akurát kanalizácia by sa tu mala zmeniť na niektorých uliciach, ale je to v pohode. Asi lepšie prostredie, že smeti ako nevedzovať v vode na potrávníkoch a také. By som chcel zlepšiť. Dôležitým faktorom tejto mestskej časti je vďaka Smrekovici, Podsuchej a Vlkolíncu aj cestovný ruch. Ten však urgentne potrebuje nový impuls. Tento potenciál, čo je v Revúdskej doline, by sa mal brať ako komplexne väčšia investícia a s prepojením Malínia, Brda, Čutkovo a Hrabovo. Toto všetko by malo byť ako jedna taká cestovná mapa. Čiže mali by sa už projektanti zaoberať týmto, aby sme si pripravovali niektoré projekty a potom en bloc žiadať Európsku úniu vo veľkú investíciu, ktorú by sme mohli zrealizovať. Základná škola Belianka a rýchlostná cesta R1. Dve témy, kvôli ktorým bol a určite ešte bude Biely potok centrom pozornosti. Proti R1 vznikla petícia. Ľuďom sa nepáčil povrchový variant idúci po úpätí Veľkej Fatry ponad obec. Bielopotočania nie sú proti R1, ale proti variante, ktoré predstavili. Odborníci mi potvrdili, že určite by to riešili východnou stranou zo smere Ružomberka a tunelovou formou. Belianku si na teraz udržali. Ružomberok však chystá reformu školstva, kde sa uvažuje aj zrušením škôl, na ktorých prevádzku nestačia dotácie od štátu. Najviac ohrozená je práve tá bielopotocká. To je škoda, lebo sú tu veľmi kvalitní učitelia. Aj škôlka. Mesto povie, že toto je škôlka nadovšetko. Funguje dobre. Zatiaľ, tak na čo? Čo si majú. Ono dobré, jadke niečo, ale urobiť niečo, to je ťažšie. Najhoršie obišiel tento obvod pre rok 2014. Nesmeruje tu ani euro a do rozpočtu sa nedostal ani v dodatočnom návrhu investícií, ktorý tento týždeň prerokúvajú poslanci.